Ahojte zlatíčka, ja som slnečná víla Ela a prichádzam k vám z rozprávkovej ríše snov, ktorá sa volá Papilónia. A toto je môj najlepší priateľ Papi, motýlik, ktorý mi pomáha chrániť vaše sníčky. No nehanbí sa, Papi, zakývaj detičkám. A ako to u nás vyzerá, sa dočítate v tejto prekrásnej rozprávkovej knihe s názvom Papilónia. Dočítate sa tam, ako chránime s Papím vaše sníčky a dokonca nám môžete pomôcť zachrániť Papilóniu, ale aj svet ľudí. Pretože len vďaka vám môže byť veselejší, radosnejší a plný smiechu. A keďže my s Papiem vieme, že vy, detičky, radi tancujete, tak sme pre vás pripravili toto krásne CDčko Tancujeme s Vílou Elou, na ktorom nájdete 13 veselých tanečných pesničiek. A môžete si s nami zatancovať každý deň. A pripravujeme pre vás aj DVD, na ktorom nájdete 11 tanečných klipov, v ktorých mi pomohli aj moje kamarátky Kvetinky, aby ste si mohli s nami zatancovať každý deň. A aby toho nebolo málo, po výdatnom tanci si treba aj odpočinúť. A tak som vám prečítala niekoľko krásnych a múdrych rozprávok, ktoré nájdete na DVD ako bonus. A tak sa majte krásne, tešíme sa na vás na vystúpeniach a na našich DVDčkách. Ahojte, deti!